Takže ahojte, nachádzame sa na vodnej nádrži Kráľovo, prišiel som sem na pár dní a uvidíme, čo sa podarí. Prišiel som na miesto, kde je veľa prekážok, budem sa snažiť chytať chili slivku a Squid Kills Copex od Conqueru a budem sa snažiť čo najviac selektovať, aby som pochytal čo najväčšie ryby. Možno ich nebude veľa, ale budú stať za to. Tešte sa na videi. My mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing. OK, takže podarila sa mi brutálna ryba, kolegovi sa podarila tiež extrémna ryba. Mám fotky z Dubla, ale ideme si ho ukázať. Neskutočná, fakt neskutočná ryba. Brutál. Ty kokos, aj s brutálnymi farbami je kapor. Tesne cez 26 kg. Fakt, nádherný kapor. Prešiel cez všetky prekažky, čo sa dalo, ale nebolo treba kotvičkovať a dalo sa to v pohode. Máme to tu, mám osobáčik. A ideme ho pustiť. Ideme teraz pustiť môj osobák. Fakt, nádherná ryba. Pozrite aj tú hubu. To je brutál. Tvrdá papula. Párkrát už bol chytený. Ale ide naspäť domov, neho môže chytiť aj niekto iný. OK, takže ideme na večer prvá žeblice. Máme tu takto krásu. A ideme to previesť. Ideme do dobra. Ideme dať udicu na iné miesto, ale asi by to nemal cúvať, lebo mi to nabere toľko vody, že dovidenia. Mali by sme sa otočiť, bude to rozumnejšie. Hľadať niečo vo vode, nejakú prekážku najlepšie. A tam niekam to položiť. Uvidíme, čo sa mi podarí nájsť. Je to zatiaľ pomerne čisté, ale uvidím jeden konár a už sa tam pokladám. Tak vám hovorím. No, tam možno aj nejaký konárik, ale nič extra. Som taký trochu lepší konár v tej vode. A tam to položiť. No, to nám ide pomaly hrana do koryta. No, hrana, to na to ide tak pekne plynulo, tu už je to začína byť dosť hlboké. Je zbytečne ďaleko od brehu. No, a tu je riadna. Tu na to už ide dole. No, toto je hrana od koryta. A to je plné mušlí, koreňov a tam keby to tam takto mi odpaliť niekde pri zábere, tam môžeme otočiť aj naspäť. A tu na to sa nám ide hore. Ryby sú tu v tom koryte samozrejme. Nič extra, ale sú tam. Tam vyzerá byť lepšia ryba. A nie, tu na stromy jak blázen. Dúfam, že to vidíte na tej kamere. To normálne stromy. Na ľavom sonári ako na klasickom zobrazení ukazuje, že sú to síce ryby, ale to sú stromy. Kokos, no ja to asi sem položím, no takto neriešim, pokladám tu na urobím aspoň záber, keby som to nevyťahol, ale záber urobím. Tak, pokladáme pár metrov od tých stromov, posúvame pekne pomaličky. Tak, dobre, to na dne pridvihneme. Dobre, a prikrmíme im. Som zvedavý, či z tohto miesta pôjde. Som sem dal 24-ku Squid Kills Copex so sunriseovou popkou. Skúsil som popku už dať, lebo som teraz bol som vyšiel 24 hodín bez záberu, no bez záberu, mal som v noci pleskača takého 45 cm, ale
čo s tým? Nič. V noci ma zobudil, keď fúkal vietor. Som to musel iba ísť previesť, lebo už došiel som na miesto, kde som to mal aj podložené a čakal tam na hladine, už samozrejme ako inak. No, urobíme taký kvázi, jak ma posúva. A hádam to teka prenájdu. Ale dobre, no im stačí takýto pás urobiť a ideme na breh. Plný kotov vpred. Tam mám bojku inak, keby ste chceli vedieť. Poseidona fajnového. No a není to, neviem pomaly, že kam. Skôr to mám pokladať. Ale, no, tu nás normálni ľudia, čo majú obyčajný sonár, si myslia, že tam majú ryby a prekážky. Položia na rybu a potom to otrhnú. Ale nič, vlastne tam potom od niečoho iného zaujímavejšieho. Dobre, takže ideme to položiť, tu mám pekný hranút z trojky, to ide do 5-ky, 5-2. Sú aj tu aj prekážky a tu na to presne položím do týchto miest. To ide zase na to na nejaká prekážka, dúfam, že to vidíte na kamere. Ako fakt zaujímavé miesto, veľmi zaujímavé. Je tu kopec prekážok, potom za nejakých 15 metrov bližšie k brehu je normálne už korito, tam sú ale veľké stromy, ale tu nám musím urobiť záber. Ak neurobím, tak niečo bude zle. Háčik je ostrý jak svinia. Neviem, čo iné by som mohol potom vylepšiť. Už mal som odtiaľto jeden záber, ale nevytiahol som ho, lebo viete, prekážky. 3-krát som kotvičkoval a nedostal som sa k nemu. Lebo potom už po 3. kotvičkovaní prichádzam už pomaly k rybe a o nejakú mušlu to upálilo. Takže tak. Tak dobre, ideme to pokladať. A nefúka vietor, tak si k tomu postavíme. Bude to dosť lepšie. Tak je to tam na dne, trošku si cúvneme, popravíme montáž. Tu je tak latičko troška, chcem to dostať na to rozhranie tvrdého s mäkkým. To budem úplne, že spokojný. Presne ma bere vietor tam, kde k tomu, čo je tvrdé. Tak, tu najpresne to začalo to tvrdé, perfekt. Ideme to k tomu nakrmiť. A bude to tam do zajtra. Dáme to takto, nech si k tomu lepšie prikrmiť. Nech to není bovčunom. Aj k bojke, čo si dáme. Nech majú. Išla tam jedna čilislovka, 24. Tam aj to priestoru, nech to teka premajú, nech to nájdu. Je tu kopec prekážok, tak verím záber. Isto. Zakrmím vám posledné 2 noci non-stopky, tesne pred závodom 2. ročníkom KCC. Tak uvidíme, čo ešte vydá. Jednu ako bombu mám, ale uvidím. Verím tomu, že sa ešte podarí niečo. Ešte je ten čas dobrý. Tak, dobre, majú aj z elementky, som im trošku prikrmil. Aj z Univerzu, aj z apetizerky, všetko tam majú. Nech sa môžu vyberať a prežírať, čo len budú chcieť chlapci. Tak môžeme ísť na breh. Bol som tu fakt, že dlho, kým som našiel toto miesto takto, aby som bol s tým perfektne spokojný. Inak jen tam mám Poseidonku bojku, hodím do vody a mám s tým pokoj. Nemusím riešiť dĺžku bojky, nemusím nadpájať nič, hodím do vody a mám pokoj. Najlepšia vec, kto čo mohol vymyslieť. A ideme na breh. Uvidíme sa potom neskôr. OK, takže podaril sa mi krásny kapor, fakt krásna ryba. Celkom ma vytrápil. Najprv keď som ho podoberal, tak sa mi rozobral podberak, ledva som chytil hlavu podberáku. Som namočil si ruku po lakeť do vody, aby som to chytil. Potom sa mi omotal šokač okolo špičky neviem koľkokrát. A keď som ho zdolával, tak som, keď začal zaberať, tak som musel sklapať a preklapať
preklapač od cievky, aby som ho neodopol, ale ako brutál. Podarilo sa mi ho nakoniec dolať, potom sa mi do motoru ešte stihol zaseknúť aj nejaký šokač, nejaký cudzí a musel som to odpadlovať na breh, ale ukážeme si to nejakých necelých 16 kg má ten kaprik, ale fakt. Poďme na to do Boha, vyprával si o tom, jak Ezo, poď, ukáž nám tú rybu krásnu, vybojovanú. Topka, gratulujem kamarát, topka. Paráda, super. A ideme ho pustiť. Jasné, daj na to Bráško. Topka, Bráško, poďme domov. Vytiahol som ako iba 2 kaprov, 1 pleskača, ale veľmi som spokojný, lebo si urobil nový osobák a osobák taký, ktorý už len neprekonám len tak ľahko. To fakt brutál. To, čo sa mi podarilo. Ja som chcel kapra tak tesne cez 20, postupne si posúvať osobák, ale teraz som si nahodil laťku tak vysoko, že bude mať problém si znova to prekonať. Ale som veľmi šťastný, rybačka končí a idem domov.